Čaute, tu je Nikolas, tomu prvého videa si Clash Royale a zautočíme si nejaké bitky. Aha, dobre. Nemôže takto request. No. A je tu aj môj brat v pláne, volá sa Kikolko a proste zložite sa na tento deck. Som v arene 3, lebo som prepadol a no. Dáme tam X-Bow a toto. Momentálne je mi lepšie používať tento deck. No piče! Kokot prifáčem, ti máte vytrpkám. Sorry, že nerozprávám, mám, že tu môj brat stiape. A som slal Hoga a Hog je v pohode. Piče. Prečo to robíš? To, že musíte všetci poznať, je to dobrá hra. No. Ty je nerozprávaj. A Že nepodľa. Dáš ti, máte. Dáš ti čo? proste je to dobré. Nikola, zývaj draft. Počkaj. A dáma, lebo je pán. No. Nedáma. A dal som ho ja! A je to dobré. No. Dajme tomu, že sme na 4. úrovni. Som prepadol, no čo sa dá robiť? Nič nedá robiť. A idem za chvíľu s bratom Draft Challenge. No, ako ste si mohli všimnúť, som už otváral. Potom si spravím menší chest opening a alebo ešte dneska túto spravím. Ozvem sa vám potom, keď to brat už ako dohrá, tak zatím čau. Tak som tu späť, brat to tak dohral, alebo aj nedohral, neviem. A my si dáme zatiaľ, mám už toto. Už len dve nemám, z areny 3. Mám Hoga a také. A proste je to dobré. Týmto deckom sa mi najlepšie hrá. Tento napríklad deck nepoužívam, to je blbosť, tento deck a toto až 2000 kámoško. Bohatá peka je jebnutá. Prečo? Búha, že 3 na veži. 7.
No a teraz sa ti už dá, čo s ním stalo. No ty si. Boha, to si nemal hodiť o zem. Povedz, že ti spadol. Do piči. No, momentálne tento deck, toto vyjde za 4 dní a neviem sa, až keď budeme hrať. Tak, už ideme hrať, dáme si 2 bitky a ideme na to. Dobre, a nevráme si. Dáme, viete, Spell Goblins a poslednú, ťažký výber, není. Ja som dal guardov. Princeska! Ona podľa, že... Jej. Čus. Doriti. Prečo máš hento? Mega Minions a... Toto video bude 10 minútové, nejak tak. Akú? No a? On má Geosha, Dragonite, či... Podľa mňa ja mám dobré karty, dosť. Nechaluj sa. Ale iba podľa mňa mám dobré. Neviem, či podľa teba. Ja mám proste také dobré teraz. Mi spadli. Podľa mňa mám dobré karty. Ja si neviem. Mám záp? Odkedy ja mám záp? A? Ahoj, kto je tu? Do faka. Najlepšie je na to, najhoršie, teda, no, som sa pomýlil, sorry. Že to prehrám. Magic in the Summon. Summon. Konečne som to zničil. Konečne. Za pika mu tam dám, pipika. Zničil, jo. Mám Barrel Hood, či... Iba ti tam hodím hento. Druhu sa nesmievaj. Však aj ja som slabý. Tak čo chceš? Kurva. Jají. Počkaj, možno keď mu tam hodím Dumbum, tak to pomôže. Čo vy viete? Tá produzka fez malo vydrží. 4, 3, 2, 1. 2, 1, 0. Ale chod do piči. Čo som ti zase spravil? Vysmievaš. No neplaskám, A za koľko končí toto? Sa iba vysmievaš. Veď sa ti neusmievam. Dobre. Keď to mám tu tak šľoret, keď páň, tak by si bol dole. Za hodinu 15 to končí. Bože, Friendly Battle a Draft Challenge za chvíľu končí. Ťažký výber. Ťažký výber, keď som tam mal aj z golema takého. Tortla. Tak dohráme túto bitku a končíme. OK? Dopi! Červené víno. Teraz ty vyhráš. Pre zmenu. Tak, dohráme túto bitku a končíme. Hej?
ti tam zapíka hodím. Ja mám elixír kolektor. Ani neviem skade. Ja som na výber. Idem si to, ktoré bolo počíka. Aha, Nemá znať. díkes. Nech si aspoň jednu vežu sejmiem. Jasné, že ma dáš. Stačí raketka, kámoško. Abo hentie. Kurva. Kurva piča, kurva dráda, ja už na to môžu srát. Strieľaj! Ty šteta. Počkaj, ja ti chcem dať tiež toľko ako ty mne. No, ako ty mne sa, ale ty si mi dal šancu. Dobre, tak si dám aspoň elixir kolektor. 1-1, hrám do 3, hej? Nie, Dám však- do 3, kámo. tak už mám 11 minút, ja idem iba 10 minútové. Môže... Čo? Počkaj. Počkaj, natočím druhé potom. Takže tohto videa je všetko, tak ja sa s vami lúčim, takže čau. Nie ešte. Takto. Sú level. Čau. Iko. No.